Ahojte ľudia, som po dlhšej dobe späť a dneska si trošku povieme si niečo z Biblie, že ako hľadať Bibliu, keď máte túto Bibliu, je to nová zmluva, ja som dostal od kamaráta, napríklad mi to pomáha v niečom. Napríklad, hneď vám poviem, dajte mi chvíľočku. Tu máte hneď na úvod, keď si otvoríte hneď, tak tu máte takto, že čo robiť a takéto veci. Potrebujem pravidlá pre život. Rímanom 12, tá kapitola. Som unavený, ukonaný. Matúš 11, 28, 30, 29. Som znepokojený. Matúš 16, 19 až 34. Zradil ma priateľ, Žalm 41, 9. Lukáš 17.3, Rímanom 12.14, 2. Timotejom 4.16. Som vďačný 1. Tesalčanom 5.18. Takže tak nejako. Táto Biblia vám pomôže, ak ste začiatočník a začínate hľadať Boha a volať za Bohom, že proste modlitba, čítanie Božieho slova je najlepšie pre vás. A ešte nejakým veľkým sestrom sa o tom porozprávať a takéto veci. Čus.